krásne maďarské ráno, ryby spolupracujú, dúfame, že to bude takto pokračovať aj naďalej. S Kamilom sa posnažíme chytiť ešte pár takýchto krásavcov. Nachádzame sa v Maďarsku, momentálne sme na jazere Levelek, je to plitká vodná plocha, priemerná hĺbka je tu okolo 3 metrov. Prišli sme si tu zaprivlačiť a najmä vyskúšať naše či už osvedčené nástrahy, ale vyskúšať aj nové farby a nové tvary gúm. Pretože je voda pomerne prikalená, tak používame jasné farby, medzi najlepšie by som povedal biela, fluožltá, oranžová, medzi úspešné nástrahy, na ktoré sme doteraz pochytali nejaké ryby, je ripa, karma, ale úspešná bola napríklad aj mánia. Najčastejšie lovenou rybou je tu zubáč na prívlač, tých sa tu nachádza asi najviac. Lovíme kusy väčšinou okolo 50-60 cm, ale nachádzajú sa tu aj o mnoho krajšie jedince. Rovnako je tu vysoký výskyt sumca a je tu aj veľa kaprov. Takže rybári, ktorí radi chytajú sumce a kapre, si tu prídu na svoje. Zubáče chytáme väčšinou formou jigovania, klasicky na umelé nástrahy. Momentálne sa nachádzame na hrádzi, kde je to takto ráno bolo veľmi dobré. Chytili sme niekoľko rýb a vlastne sa tu vo vode nachádza hrana, na ktorej je aj tvrdšie dno a tie zubáče sa tu nachádzajú. Chytáme ich takýmto spôsobom. Podaril sa nám krásny tablík, jeden väčší, jeden menší, účinné nástrahy mánia a Iltail. Tak pevne veríme, že ešte pribudnú také na konto.